Jozef Gregor Tajovský, Bojko. Môj Bojko bál sa ísť na voľbu, lebo bol dlžen židovi 60 zlatých. Kedy si bánk nebolo, každý v dedine bol dlžen židom, kupcom, krčmárom a preto i celú obec mali v rukách a pri voľbách vodili ju na maďarskú stranu ale prišiel do dediny dobrý učiteľ a tak sa zamiešal medzi svet. Učil, radil, pomáhal, že sa vám obec za tie roky spravila až milá vec. Tak vám to takto vie, ako keby čaril, a druhý sa aj za 30-40 rokov navadí, plače, na zlosti a predsa je horšie ako bolo. Ale tuto nie je tak. Židia preskúmali, porátali, ale rachúnok stoličných pánov veru nepotešil. Vyšlo, že krome Židov všetci sa zberajú na slovenskú stranu. Keby sa mohlo aspoň sopár odraziť, doma zdržať, mienil Vici Špán, keď mu Židia doniesli chýr, že je celá obec na Slovenčinu. To pôjde ťažko, pán veľkomožný, my už nemáme obec v moci, ak jedného dvoch voličov. Vici Špán škrabal sa za ušima, čo to bude, ak to takto pôjde. Pred voľbou večer si šli sa voličia, aby sa dohovorili, ktorí dajú vozíky a ktorí s kým. Majú blízko štvrť hodiny do mesta, kde bude voľba, ale povezú sa. Tento jeden deň už musia oľutovať, vedie to nezmárnené. Ako keby šli na spoved. A kdeže je náš čižmár? Sedí u Markusa. Pôjde vraj na Maďarčinu, lebo že je dlžen židovi za remeň nuž a keď s nimi pôjde, potom mu už nebude? Ach, že to nemá rozumu, taký človek sveta skúsení. A tvoj kmotor, že je kde? Oj, ten sa nestratí. Je reč o mojom bojkovi. Čo ostatní gazdovia sedia tam, u môjho bojku práve mešká mladý Móric a tak po strane navádza ho s nimi ísť na voľbu. Ej, to by mi hamba bola, keď celá obec ide naľavo, aby ja šiel napravo. Bojko je mladý chlap, dobrý gázda, ale na jar mu chýbalo 60 zlatých na voli, zabehol bez uváženia k susedovi, k Móricovi a ten mu ich hned vyčítal. Chápe dobre, čo je voľba, ale cíti sa židovi zaviazaným, i mrzí ho to už teraz, že nezašiel k učiteľovi. Nemusel by sa teraz Mórica obávať, že mu ich na 2-3 dni vypovie. Teda viete čo, sused, Nevravím vám preto, že ste mi dlžen 60 zlatých, ale urobte mi to kvôli, nechote nikde, zostaňte doma. Moritz vedel, že i keď len jedného voliča odvedie, bude mať zásluhu u vicišpána a na stoličnom dome. Záležalo mu na tom. Vedia som už tiež tej mienky. Nuž ale akože to bude celá dedina sa strojí a ty doma. Čože ste ho prišli odhovárať? Na jarmok predáme jalovicu, nuž sa vám peniaze vrátia a úroky máte zaplatené. Ozvala sa žena od korita, zaprávala pod chlieb. Aká ste vy, suseda? Ja dlžobe ani slova a vy hneď. Ja vám len dobre chcem. Môžete dačo aj od slúžneho, vyciž pána potrebovať človek nevie. Noči neotvoríte smelšie dvere, ako keď pôjde váš muž proti pánom, proti vláde. A čože, pretrhla ho v reči žena, daň si zaplatíme, súdiť sa nesúdime, nuž nemáme čo u slúžneho ani na stoličnom dome hľadať. Veruja žena moja, doma zostanem, kýval Móricovi bojko hlavou. Ja ťa na chrbte nezanesiem. Ale dosť nie je pekné, že nestojíš za svoju materinskú reč. Ja by som sa rúbala. A ty sa bojíš a nevieš sám, koho čoho. A čo ti susedia? Moritz odišiel, ale žena ešte dlho pílila mužovi hlavu. Rozumná stvora, ako vôbec pozoroval som, že keby ženy volili, šlo by to istejšie a reskejšie. Škoda. Ráno sa skutočne spravil môj bojko chorým a zostal v posteli. Prišli poň. Joj, joj, ja nevládzem ani v stadie mi zima, len ma tak drgľuje a ťahal na seba perino. Ale keď ti prejde, prídeš k motre. Prídem, prídem, len ma teraz nechajte, lebo tu zamrznem. A zaťahoval si Perinu až na hlavu, lebo nevedel, akú má tvár ukázať. Žena ale Kmotrovi v pitvore rozpovedala, pre akú daromnicu bojí sa ísť na voľbu. Dohovorili sa, že keď vstane, ho vydurí. Predsa nevydrží celý deň zdravý v posteli ležať. A dačomu Rob Kmotra volal Kmotor hlasne pred domom, aby nebola zimnica. Žena ušla do komory, aby sa nerozosmiala. Potom sa vrátila, zamiesila na chlieb a vyšla zakúriť do kachiel. O pol hodiny bolo v izbe už horúce. Bojko ležal už na peľasti, ale ho veľmi tlačilo. Čo aj tlačí, aspoň podvieva. Bol by sa odkryl, ale po pod obloky stále lietali vozíky na voľbu, bál sa a tým viacej vstať. Myslel si, že mu každý do okna nazrie a ho v cigánstve dochytí. Svedomie na voľbišti sa ľudia sčítovali, menovali, kto chýba. Aj Bojko. Kde je, čo je? Roznieslo sa, že náhle ochorel. Mnohí sme už ale vedeli, že si zľahčil a čiže sa vlastne bojí prísť na voľbu. Starý známy skočil som poň, aby ho dáko Móric a notár nezodvihli a nezavliekli ešte na maďarskú stranu, alebo aby neušiel do poľa. Keď som dvere otvoril, Bojko chytro strhol na seba perinu a obrátil sa k stene. V izbe bolo ako v pekle. Žena jeho ponúkla ma pod a Bojko počal stenať, ako keby mal umrieť. Potím sa kamarát a zima len ma tak drgľuje, sekal schválne zubmi nože mu chytro na potenie Marka. Bazového, lipového kvetu alebo čaju a tehli na nohy, ženu už zdúvalo od smiechu. Ja ale, prisadnúci ku kamarátovi, popchával som ho dobre perinou a počkal som, kým mu to žena všetko neprichystala a musel vypiť z liter horúceho čaju. Potom sme mu na nohy dve horúce tehly v handre priložili a z druhej postele schytil som perinu a zakryl ho, že mu nebolo ani uší vidieť. O chvíľu fúčal ako medveď. Ale ešte ho to nezodvihlo. Patrne sa ma hambil. Počkaj, na voľbe je doktor, pošlem ti ho. Nie, nie, ozval sa spod periny, už i prechodí. To bude stáť aj dve zlatovky a apatieka k tomu. Aha, myslím si, bude dačo, už ťa dvíha. Žena mi prikyvovala, len aby ho doktora poslal. A ak dáko zapálenie. Len ja veru idem. Doktorovi sme rozpovedali, o čo ide, zasmial sa, sadol na vozík a poď k bojkovi. Puls v srdce preklepal ho a povedal mu, že sa nemá čoho báť, že je iba rozpálený. Bojko nepovedal nič, len si myslel, že ako nemá byť, v izbe ako v pekle, dve periny na sebe, na nohách, na bruchu tehly a v ňom zahrnieť čaju. Treba sa vám ochladiť. Probujte vstať, odhadzoval z neho periny. Bojko sa robil, ako by nevládal. Hlava, údy mu padali. Probujte sa obliecť. Vy, žena, otvorte dvere a sám pomohol mu obliekať sa, aby to skorej bolo, lebo sa chcel dívať na voľbu. A idte sa dobre čerstvou vodou vybrhliť. Šiel. A mohli ste ráno dačo zjesť. Oj zjedol poplanec a aj mlieka sa napil, predbehla ho žena. No a teraz sa chote do záhrady poprechádzať. Alebo boli ste vy už hlas odat? Nie. No tak prehote halenu, odvezieme sa spolu. Hm. Bojko stál na izbe ako krepí a robil všetko bez slova. Hľadel do zeme, žena mu podávala a pomáhala na ne. Bojko potom otvoril truhlu, vzal dve zlatovky a škrabajúc sa poza uši, vyšiel za doktorom. Sadli na vozík a prvé slová Bojkové boli, čo je dlžen doktorovi. Mne nič, len keď ste zdraví. Kote odhlasovať. A to už veru idem, čo by nikomu, tak vám kvôli. Šiel. A keby som tak musel tie dve zlatovky vyložiť, no či by mi ich bol Móric nahradil, Myslel si, idúc k búde a svitalo mu v mysli, že prečo vlastne on hneď ráno nešiel hlasovať. Žena moja, ale je to len raz múdry doktor. Keď ti ten vedel, že je mne nič, krútil hlavou bojko. Veruje, prisvedčila žena a nezradila ani ona, ani k motor, lebo by boli mohli ešte dáke posmechy a hnevy povstať. No tak vidíte, vravím ja, bál sa a čoho. Ani sám som nemohol vyrozumieť, ale ani on by vám to celkom iste povedať nemohol. Predsa vedel, že ak odhlasuje na slovenskú stranu, Móric mu dlžobu nezdupluje. A či by mu ju bol odpustil, keby predsa bol zostal doma ležať? A či by mu ju bol odpustil, keby s ním bol išiel na maďarskú stranu hlas odať? Počúvali ste poviedku Jozefa Gregora Tajovského bojko. Ak sa vám naša audiokniha páči, pomôžte nášmu kanálu napredovať a zdieľajte ju s priateľmi. A aby vám neunikli naše budúce videá, prihláste sa na odber YouTube kanála Slovenské audioknihy a články. Ďakujeme.